Dneska si ideme zahrať NPC, alebo budem NPC, alebo zomriem. Je to zaujímavý názov. Trošku som to predtým hral. No tak sa nečudujte, keď tam mám nejaké ranky. No proč ne? Proč si to nemôžu zahrať? Kto mi to zakázal? Get out. Dobre. Dobre, ja nechcem spektétiť. Tyjo. Ten parkour. Bruh. To si robí srandu. Tyjo, bereme 50 cash. Ja počkaj, to musím robiť znova. Na to som úplne zabudol. To bolo tesné. Teraz ideme hore. To je to najhoršie. Ne. Dobre. To riti. No tak. No. Už to asi dohrali. Super som zapol. Správny čas na správny server. Som to zapol. No tak ja kašľam na to običko. Idem po cash. Alebo to nestihnem. Ne. Ideme stať NPCčkom. Idem stať NPCčkom. Pravde. No tak. Next Sheriff Sense. Next. A neviem, ako som mal predtým, no. Čiže to je najhoršia práca. Počkaj. To čo robí? Kde je ten typek, čo čo robil? To ja som debil, že som ho nezastrel. Táto tu. Mne buchol. Ten. Určite ten. Čiže. On. Co? Jak? Však on opravoval. Či búral, čo? No tak. No tak toto není dobrý. Keď nejaké tie prachy mám. Počkaj, kde je to sprint? Je to sprint. Zabudol som, že je to sprint. A potom sa ľahšie robia tá obička. To robím takto. Tyjo. 50 cash. Ne. Co to za bugu? Bugi, fugi. Bejtka mňa bejtuj na pasť. Tak. Chcem dostať 100 peňazí. Jaj.
No tak. I wanna run away. Tým pádom ty si gay. Teda co? Hell, not. Ne! Kde mám ja dom? A neviem, aký mám. Ja sa pozriem. Mám stan. Si dačo kúpim. Určite na to mám. Dúfam, že dačo je lacné. Mám pocit, že som si kupoval. Ale dobre. Strašne drahý. 3200. To musím asi vyhrať nejakú tú hru. Čo je tí alieni? Idem sa tam rýchlo pozrieť. Wow, to je neuveriteľné. Mám pištoľ. Zadarmo. Jacko revolver. Dúfam, že nemám nejakú zbraň. A nič? Zajímavé. Ideme dole. Konec. Vyhrali kriminály. Lebo ja som úplný debil. Teda co? Tak to som ani nevidel. Ani neslyšel, ani nevidel. Toto bude mať ja, ten malý baráček. 10 eur. Teda co? Vote. Počkaj, to sa hlasuje. Rýchlo, poď. Run away. Ne, shopping nechcem. Chcem shopping. A to prečo majú nad sebou nejaké číslo? To sa asi zmenilo odvtedy, čo som ten naposledy hral. Prečo ja nemám dvojku? Criminal, yes! Next Sheriff Sense 9. No a budem tu kempiť. Nie, dobre, to si robím srandu. No počkaj, mám vlastne určité questy. Tak tu ja behám, ne? Čo tu mám? To musím plniť, lebo mňa to inak odhalí. A to bude veľmi špatný. Dobre. Ďalší. Štyri, 3, 2, Poison Waterbo. Kámo, musí byť všetko tu. On to nedorobí. Mám trošku. Ja som nevyšetlil inocente. Yes!
Ja som vyhral. Ja som vyhral. Ja som vyhral. Ja som vyhral. Au. Vyhral som. Vyhral som. Level 2. To je strašne veľký level. 100%. No to je jedno. Chcem skoznúť, počkaj. Neviem, že či som to robil vtedy. To opty bouncujú, ne? Ne? Nevím. Bro, mňa to... Za chvíľu mám XPčka na ďalší level. Tyjo, to je epické. No, to najväčšie hodinu. Rush? No to som ešte nehral. Počkaj. Ty čo, lenže ja mám jeden život? Čo bežím? Je to nejaký rush? Som nejak rýchlo. Je to vo vnútri. Ima šotla innocent. Čtyři sekundy nový task. Kde to je? Kde to je? Tady jo? Kde je? Kvasik umrl. Kde to je? Kde to je? A tam! Som slepec. Kam to? Ja som všade. To je kriminál, byť strašne OP. Kriminál sa rovná strašne OP v tejto hre. Počkaj. Puck Cannon Barrel. Dúfam, že ma nešotne. Yes, máme to. Máme to. Bum, bum. A to je všetko na dneska. Konec.